Pán Geci, vy ste podávali podanie na generálnu prokuratúru ohľadom zbierky na Ukrajinu. Čo ste vytýkali tejto zbierke v tom podaní? Takže v tomto podaní jednoznačne sa domáhame toho, aby ľudia na Slovensku pochopili, že keď niekto chce reálne obchodovať s nejakými zbraňami, potrebuje mať na to príslušné poverenia, oprávnenia, proste aby mohol obchodovať so zbraňami. Licencie? Licencie, presne tak. Ono je to veľmi zdlhavý proces. Začína to podaním na ministerstve hospodárstva, to odozdá vašu žiadosť na ďalších 1 500 000 inštitúcií, skrátim to, aby ľudia to pochopili. Jedna z nich je SIS, ktorá preveruje, kto ste, čo ste, ako idete obchodovať s týmito zbraňami. Čo urobili títo páni zo zbierky na Ukrajinu? Vytvorili si občianske združenie, cez občianske združenie nabláznili doslovne ľudí na Slovensku, ktorí im posielali údajne, posielali, nevieme, vy viete, ja neviem, kto to tam posielal, tie peniaze, že oni tie vyzbierané peniaze následne pošlú niekde, úplne zase inde, kto má na to oprávnenie a tento bude akože nakupovať a potom posielať údajne zase na Ukrajinu. Ja sa pýtam, bude to na Ukrajinu? Komu na Ukrajinu? To je základná otázka. Keď my nemáme zodpovedané to, akým procesom to celé prebehne, či je zákonný vôbec ten proces, jak my na Slovensku môžeme fungovať v takomto nejakom právnom vákue, že my nevieme, ako zákonne je možné niečo také zrealizovať. Tak ja poviem úplne otvorene, keď dneska toto prejde, generálna prokuratúra k tomu je jasné stanovisko, jasný postoj, že mohli to urobiť, alebo nemohli to urobiť, tu nastane vážny precedens, pretože dneska tým pádom my povieme firmám na Slovensku, ktoré chcú obchodovať so zbraňami, založte si občianske združenie, niekto zo zahraničia vám na to združenie pošle peniaze, na nejakú zbierku, vy sa dohodnete s firmou, ktorá má na to oprávnenie, ale nemusí mať financie, pretože oni nemusia mať na to kapitál, aby to mohli reálne kúpiť. Ale vy im to vyzbierate, pošlete, vy sa dohodnete, oni to kúpia, predajú, zarobia. Tak toto má byť reálny proces, ktorý má tu legálne fungovať na Slovensku, tak to poviem, že to je veľmi zlá správa pre túto spoločnosť. Pretože tu potom môže niekto na Slovensku začať obchodovať so zbraňami týmto spôsobom pod nejakou domienkou, že ideme pomáhať niekomu. Čiže toto, ja nemám problém s tým, že niekto zbiera zbierku. Veď nech zbierajú na sanitky si, nech zbierajú na, neviem, oblečenie. Humanitné účely. Presne tak. Veď sa to tu dialo. Robte, čo chcete. Ale keď tu jednoducho niekto už operuje s tým, že vyzbierajú 4 milióny, 5 miliónov na muníciu, ktorá má ísť akože na Ukrajinu, čo ja osobne ako človek morálne odmietam. Lebo pre mňa je podstatné, aby tí ľudia zbierali napríklad pre ľudí na Slovensku, na to, aby tu mohli normálne fungovať malé deti, ktoré sú choré s matkami a nemuseli zbierať nejaké štupliky plastové, aby mohli ísť ich deti na nejakú... Alebo seniori, aby si mohli kúpiť meso. No, presne tak, presne tak. No a my tu podporujeme zbierku, ktorá je právne neistote postavená na vode. Nevieme, či to vôbec môžu robiť. A oni tvrdia, že oni iba zbierajú peniaze pre niekoho, kto to môže zobchodovať. Sprostredkovateľská činnosť nie je povolená bez toho, že nemá ten daný subjekt oprávnenie na obchodovanie s vojenským materiálom. Čiže ak toto prejde, tak zopakujem, je to smutný precedens v tom, že ľudia na Slovensku budú obchádzať spôsobom tým, ako to naznačili teraz títo nešťastníci v tejto zbierke. Tak tá zbierka bola spravená ako keby na protest toho, že Robert Fico odmietol posielať zbrane na Ukrajinu, neodmietal technickú humanitárnu pomoc. Čiže to bolo ako také, že občania Slovenska ukázali a ešte sme vyzbierali viacej ako v Čechách a nás velebili, že najviac v EÚ. Ale máte pravdu, keď sa nad tým zamyslím z procesného hľadiska, tak neviem si predstaviť, že tá zbierka potom, aby odovzala tie peniaze, tak čo podpíše s niekým zmluvu, pošle to z účtu na účet. Aký účet, transparentný, netransparentný? A teraz, keď sa na to pozrieme už len z toho daňového hľadiska. Niekto vyzbieral peniaze, ktoré nemusí zdaniť na Slovensku, oni odišli preč. Reálne, keď to bude len česká firma, ktorá to reálne kúpi, peniaze ostávajú v daňovom systéme v Českej republike. Pretože tá nejaká firma, ktorá kúpi ten tovar a predá ho niekde alebo odozdá, musí odviesť štátu, v ktorom sa to zrealizuje daň určitú. Čiže už len tuto prichádza k nejakej škode na Slovensku v rámci toho, že sa tu obchádza tento spôsob. Čiže tu je viacero vecí, na ktoré ja tam poukazujem a aj s kolegom, s Viktorinom a jednoducho my si myslíme, že to nie je možné, aby sa niečo také dialo. Ak sa mýlim, ja to akceptujem, pretože máme tu na to orgány, ktoré majú povedať, áno, je to správne, nie je to správne. Ale zopakujem, ak naozaj toto bude akceptované, ja nevidím dôvod, prečo by tu niekto si nepovedal dneska, že urobím si občianske združenie, idem zbierať peniaze na muníciu.
Potom my absolútne obchádzame všetky možné spôsoby. No to môžu spraviť, čo Gaza, Afganistán, ja neviem, Izrael. A tam je ešte aj geopolitický aspekt. Presne tak. A veď toto je ďalšia vec. Veď my nevieme, komu to reálne pôjde. Veď si to povedzme otvorene. Veď tu sa môže stať úplne na záver to, že to nepôjde ani k tomu konečnému užívateľovi, ako oni tvrdia, že to pôjde na Ukrajinu. Ja mám prečo veriť nejakému pánovi v čiernom tričku, ktorý sa mi tam postaví na tlačovku a povie, že oni to zbierajú pre Ukrajinu. Tak ako my sa musíme teraz odosobniť, tak ako by sa správal štát voči každému slovenskému občanovi, keby dneska povie, že chce nakupovať zbrane. Nič iné nechcem. Riešme tak, aby sa správali k ním tak, ako ku každému, kto chce obchodovať so zbraňami na Slovensku. Pán Geci, vy ste boli vokálni aj počas pandémie koronavírusu. Užili ste si svoje aj neviem, s médiami, s blokovaním na sociálnych sieťach. Zaujímalo by ma, ako sa pozeráte na ten krok spoločnosti YouTube, keď vlastne z ničoho nič vyplí kanál s 80 000 sledovateľmi Danielovi Bombicovi alias Danimu Kolárovi, mal tam milióny videní, streamovali s ním, chodili do relácie s ním politici súčasného politického spektra vládnej garnitúry, kritizoval, bol veľkým kritikom opozície, progresívcov, liberálneho myslenia, ale obdobne vypli aj Luboša Blahu, aj Ruda Huliaka, aj Igora Bukovského, keď poukazoval na nejaké nezrovnalosti zdravotné počas pandémie. Ako sa pozeráte na to, že sú vypínané, že vypínané len jedno spektrum? Ja na to pozerám dlhodobo veľmi skepticky a poukazujem na to dlhodobo vlastne od tej nezmyselnej pandémie, ktorá tu bola. Sloboda slova absolútne dostáva na frak, ale totálne. Akože v tomto duchu musím povedať, že Ústava Slovenskej republiky alebo právo na nejaký politický názor je upieraný absolútne. My si neuvedomujeme, že každá tá jedna spoločnosť sociálnych sietí, ktorá tu funguje, funguje v nejakom priestore. Ja sa potom pýtam, ak stačí, aby nejaká firma si nastavila nejaké svoje vnútorné podmienky, je to nad zákon toho daného štátu, kde funguje? Nad týmto sa málo ľudí zamýšľa, že tak potom, na čo tu máme nejaké zákonné pravidlá, keď nejaká spoločnosť zahraničná si povie, že ja budem akceptovať iba toto. Alebo si vymyslí nejaké svoje kritériá, ktoré ani nikto nevie, aké sú. Vo finále, túto to vidíme pri tom Danim Kolárovi, že jednoducho vyplí ho na základe toho, že ako on to prezentuje, že nedostal žiadnu informáciu o tom, že sa niečo také plánuje, že by niečo porušoval. A v tomto ja vidím ten základný problém toho obmedzovania slobody slova, veď on prezentuje svoj nejaký názor. To je jedno, či sa páči nejakému politikovi z nášho spektra, z iného, z liberálneho, to je jedno. Proste hovorí nejaký svoj názor. Ak dneska budeme vypínať ľudí za nepohodlný politický názor, alebo za to, že poukazujem na niekoho, že robil niečo, tak to je to veľmi zlá zase správa pre demokraciu, lebo my jednoznačne dávame, my to akceptujeme. My ako spoločnosť to akceptujeme. Dneska je to on, v minulosti to bol Blaha, presne ako ste povedali, bol to Rudo Huliak. Kde to skončí? Ja som obmedzovaný permanentne na dosahoch napríklad. Znížia vám dosah, je to pekné, že vás nechajú bežať. Znížia vám dosah, čiže sa nedostane tá informácia k ľuďom. Alebo vám vypnú komentáre pod príspevkom. Čiže toto sú základné veci, ktorými oni akože demokraticky vás vyfackajú v priebehu jedného príspevku a ukážu vám, kde je tá sila. Že my sme síce doma, sme na Slovensku, ale nemáme nejaké práva. Domáhať sa znamená nikde. Bombic podľa mňa skončil na YouTube absolútne. Nedostane sa k svojemu účtu, iba preto, že YouTube povedal, že nie. Že tam nebude. Huliak to isté. Keď sa vám niečo stane, máte nejaký problém, niekde sa odvolávate, nemáte šancu. Proste to sú hodenie do vetra, ako keby nejaká naša žiadosť o niečo. Čiže ja si myslím, že na Slovensku v prvom rade treba sa zamerať tým, či nová vláda, to by som aj veľmi odporúčal, aby začali dbať na to, že dané členské štáty, ktoré tu máme v Európskej únii, keď sa oháňame stále z Európskou úniou, že sme členom nejakej spoločnosti, a to je aj výzva na ďalších budúcich nejakých poslancov v Európskom parlamente, ak tam budem, tak to určite budem presadzovať, aby v rámci európskeho priestoru boli uplatňované zákonné predpisy a právo daného štátu. Chceš tu streamovať, chceš tu vysielať, chceš tu mať platformu, dodržuj naše platné zákony. Prispôsob k tomu svoje platné nejaké normy, komunity, ale dbaj na slovenské zákony, keď tu chceš vysielať, keď tu chceš mať nejakú sociálnu sieť. A kto to nebude, bude sa diať, čo sa stalo teraz danému na YouTube kanále. Hovoríte, že je ťažko, čo teda vieme, že je ťažko sa dovolať spravodlivosti na sociálnych sieťach, na platformách internetových, ale ako si potom vysvetľujete, že atentátnik, ktorý strieľal na Roberta Fica, mal do 2 hodín zrušený facebookový profil? No vidíte, ja to by som tiež rád vedel, že akým spôsobom takto rýchlo dokázali zareagovať na túto vec, na túto aktivitu, pretože mne sa mnohokrát stáva, že mám tam rôznych ľudí, ktorí sa mi vyhrážajú otvorene na tom Facebooku. Nálepkujú vás rôzne nezmyselné narratívy, nebudem ich tu menovať, čak ich všetci poznáme.
Nikto to nerieši. Tak ja sa potom pýtam, v čom je rozdiel. A tuto to je presne. Ja osobne som presvedčený o tom, že sú určité skupinky ľudí, ktoré fungujú v rámci tých sociálnych sietí na Slovensku, v Čechách, v Poľsku, v Maďarsku, ktoré sú jasne zamerané, nastavené na nejaké sledovanie určitých tých politikov a k tomu prispôsobujú svoju činnosť. Vidíte, ako to bolo pri tom Blahovi napríklad. Tak jednoducho skončil. Nepačilo sa to možno pani prezidentke, prišla iná politická sila. Videli sme, ako v minulosti pán Heger chodil na navštevy do USA, do rôznych centrál týchto sociálnych sietí. Pani prezidentka tam bola vo februári. Tak, takže a nemusíme ani hovoriť nejaké konšpirácie, veď sme počuli ako, a videli sme tie dokumenty uniknuté, ktoré hovorili, ako sa má pred európskymi voľbami, pred parlamentnými voľbami správať k profilom určitých politikov, ktorí kritizujeme vládu predchádzajúcu alebo Európsku úniu. Čiže bohužiaľ žijeme v takej dobe, ale to je o tom, že tí ľudia sa musia vyberať politikov, ktorí na to budú hlasne poukazovať a povedia nie, stop, to je hrubá čiara. A to musí začať Slovensko, Poľsko, Francúzsko, Taliansko, Nemecko a teda. Ale je nás viac už, takže dúfam, že sa nám to podarí. Ako si potom vysvetľujete, že tomuto spektru, akože tešia sa mainstreamoví novinári, politici z opozičného spektra sa tešia, že sa vyčistí internet a ako keby kvitujú tie opatrenia súkromnej firmy, ale zase pri spoločnosti Markíza, ktorá zrušila reláciu Na telo pána Kovačiča, pretože tam mal nejaké svoje politické vyjadrenia, porušil nejaké interné predpisy, tak tam zase Markíze nadávajú, bojkotujú, idú štrajkovať. Ako sa pozeráte na tento, vidíte tam nejakú paralelu alebo rozkol? Tak ja to vidím v tom, že ja vidím jediný paralelu v tom, že aký je nejaký jeden politický názor, ktorý presadzujú mainstreamové médiá, a to je ten ich správny názor, čiže nebudeme ďaleko. Minulá vláda, ktorá dneska v opozícii, presadzovala nejaký politický názor. My sme to ako vtedajšia opozícia vehementne kritizovali, boli sme nalepkovaní, odstrkovaní absolútne v rámci médií, dostávali sme rôzne narratívy, ktorými nás častovali. Nič sa nezmenilo. Zmenilo sa len postavenie tých politikov. Je dneska nová vláda, sú to politici, ktorí boli v opozícii a opoziční politici súčasní dneska sú znovu na tej vlne tých mainstreamových médií, kde zase iba pokračujú v tej vlne nenávisti voči politikom, ako sme my. Veď sme to videli. Fico bol mafián, gauner, zločinec, zapredanec. Treba ho obesiť a neviem čo všetko odstaviť, treba mu hádzať polena pod nohy. Čo to je? Čiže to je jednoznačný lynč politikov, ktorí majú iný názor ako vyvolení politici, ktorí prezentujú tieto médiá, ktoré sme tu teraz spomínali. Na Markíza momentálne sa utrhla jedine z toho ich režimu, že nejaký Kovačič, ktorý tam je, prestrelil podľa mňa na plnej čiare, pretože si myslel, že urobí bububu a teraz majiteľa povedal, ty si výborný, najlepší novinár, ktorého tu máme v Strednej Európe, tak ty nám tu budeš hovoriť, akú máme vysielacú štruktúru, ešte koho zamestnáme a koho nie. No a teraz ste to presne videli. Jak sa za neho zase tí svoji chlapci a dievčatá, ktorí presne pretežujú tú určitú politickú garnitúru, postavili, lebo zrazu zistili, že no nie, už tam nebudú asi môcť chodiť do tej relácie tí naši vybraní politici z opozície, ktorých tu ospevujeme. Zrazu možno sa stane, že už ja nedostanem možno nejakú bokovku za to, že budem rozprávať to, čo budem rozprávať v tej relácii, lebo niekto, kto je v tej relácii, povedal, že stop. No tak, ako sa hovorí, zdochynajúci koň kope, tedy najviac. Podľa agentúry SANEP 55% ľudí na Slovensku viní za to, čo sa stalo Robertovi Ficovi, za atentát na Roberta Fica, burcovanie opozície aj mainstreamových médií. Opozícia to už spochybňuje, aj mainstreamové médiá spochybňujú tento prieskum, že to bola nejaká agentúra, ktorá nie je súčasť asociácie, napojená na Okamuru. Ako sa, ale iné agentúry im nevadia, takže ako sa na to pozeráte? Ja celkovo, ako keď sa pozerám na rôzne agentúry, tak mám to svoj názor, ale tuto sa dosť akože zhodujeme v tom asi, čo prišlo z tej agentúry, pretože tak jednoznačne to napätie v tej spoločnosti, ktoré tu bolo vytvárané už od parlamentných volieb, to bolo neudržateľné. Veď to sa všetci museli čakať, že niečo sa udeje. Tá neustála eskalácia toho narratívu, že vy ste nejakí, ja neviem, zlí, všetci extrémisti, mafiáni, my sme jediní tí spravodliví, ktorí chcú demokraciu, slovičko demokracia, my znechutili títo ľudia na plnej čiare. Ale že absolútne. Oni absolútne tú dobu, kedy naši rodičia štrngali za tú demokraciu, hodili do smetného koša a privlastnili si to nejaký proliberálni, proamerickí politici, ktorí sa rozhodli, že my si zoberieme slovíčko demokracia a vy všetci, ktorí nie ste v našom tábore, ste nedemokratickí. A tie chore. Hoxery napojení na Rusko, trolovia. Presne tak. Hoxery napojení na Rusko, ktorí keď povedia, že chceme mier na Ukrajine, tak sme automaticky proputinoví, nejaký, neviem čo, neviem to menovať a platení z Ruska.
Ja by som chcel vidieť, kedy mi to už konečne prídu tie ruble, ja neviem. Akože čakám ich stále, prosím vás, ale nedochádzajú. Tak možno, že si zmýlili adresu, možno, že to teraz poslali niekomu inému, možno Jarovi Naňovi, ja neviem. Pán Geci, vy ste súčasť kandidátky Hnutia Republika do eurovolieb. Ako vnímate tú kampaň, ako vnímate naratív progresívcov tej kampani? Oni hovoria, že teda progresívci hovoria, že Smer zneužíva meno Roberta Fica na kampaň. Veronika Ostrihoňová hovorí, že treba kontrolovať verejný priestor, je tu veľa dezinformácií, hoaxov. Ako keby vy, potom najskôr bojovali za UŠP, potom neviem, za Naka teraz, za Markizu a Kovačiča, teda za Kovačiča, za RTVS, áno. Takže im to ako keby hralo do kariet. Tak im hra hlavne do kariet to, že je chaos. To je jediné, čo im hra do kariet. Pokiaľ je čo najväčší chaos, tak oni majú tému. Keď nebude chaos, téma skončí. Či skončí aj ich politická ideológia, ja to nazvem. Pretože všimnite si, keď tu bol Fico a nebol postrelený, tak neustále bol problém Fico. Mali sme tu RTVS, máme tu teraz Markizu Kovačiča, proste oni furt premostujú nejaké témy, ktorých sa ešte ako tak dokážu chytiť pred tými voľbami. Ja premostím na tých 100 dní od pána Šimečku. 100 dní Šimečku na mier bolo 100 dní prežitia pre PS do eurovolieb. Nič iné za tým ľuďom, to treba povedať otvorene, netreba hľadať. Absolútne nič iné. Politik je na to, aby znašal akékoľvek nejaké napadanie svojich oponentov. My sme tu na to, aby sme si dávali 100 dní na to, že sa tu budeme hladkať a pred eurovoľbami sa budeme tvariť, že sme všetci kamaráti. No není sme. Raz keď niekto presadzuje zvrátené ideologické hodnoty, raz keď niekto presadzuje absolútne odlišné sociálne politické vízie pre štát, no tak nemôžeme byť 100 dní kamaráti. To jednoducho neexistuje. Buď máte nastavený nejaký morálny prach, cez ktorý neprekonáte svoje minima. A tých 100 dní to je úplná nezmyselná hlúposť z ich strany. Čiže to, čo sa tu dialo, reálnou a vážnosťou to môžem povedať otvorene, čo sa tu dialo, bolo vyústenie voči vládnemu politikovi a teraz to treba brať tak, aké zneužívanie Smeru. Veď sa to stalo. Veď ten udalosť, ten atentát sa stal. Ale to nebol udalosť, atentát len na premiéra Slovenskej republiky. To bol atentát na ľudí, ktorí zmýšľajú podobne ako on, ľudí, ktorí sme prezentovali dlhodobo tento názor, že chceme tu nejakú formu, aby fungoval tento štát, ktorý teraz má šancu, aby nejakým spôsobom začal fungovať. A to, čo sa stalo dneska Ficovi, sa môže stať kľudne zajtra. Mne, vám ako novinárke, ktorá má triezvý pohľad na vec a není v tom mainstreame zahrnutá, ktorá im dávate otázky, ktoré oni vopred dostávajú a sú radi, keď ich majú od tých svojich mainstreamových novinárov. Čiže my musíme na to pozerať tak, odsúdiť to jednoznačne, prestať s nálepkovaním a zamerať sa na politiku pre ľudí. A to znamená politická konfrontácia politikov vzájom, čo chceme pomôcť ľuďom, čo chceme priniesť ľuďom a prestať nalepkovať, ten je fašista, ten je mafián, ten je extrémista, neviem čo. Našim spoločným záujmom by to, aby Slováci na Slovensku sa mali lepšie, aby politici, ktorí prídu do Európskeho parlamentu, pracovali pre ľudí na Slovensku a nie pre Brusel. Čiže to znamená, v žiadnom prípade tam nemôžu ísť politici, ktorí budú donášať na Slovensku republiku, na Slovensku vládu, preboha, kde sme to. Čak to je hanba. A tým aj vyzývam tých voličov, pozrite si, ako vystupovali títo ľudia, ako dnes sa snažia opäť prevliesť do nejakého pekného obleku a znovu podviesť tých ľudí na Slovensku nejakou ľubivou politikou. Netreba na to zabúdať pri tých voľbách. Už na záver, pán Geci, vy ste právnik, advokát. Pokiaľ by ste sa dostali do Európskeho parlamentu, čo by bola vaša agenda a čomu by ste sa venovali? Moja agenda je jednoznačná, už z titulu toho, že som právnik, tak jednoznačné právne veci ohľadne slobody prejavu, sloboda slova, aby toto Európska únia jednoznačne na to dbala, aby sme nezasekali tú slobodu už na absolútne minimum. Právne problémy, ktoré vznikajú z retoriky ohľadne Green Dealu, to je nezmysel, ktorý tu na Slovensku a v Európe nemôžeme dopustiť, pretože zničíme vlastné ekonomiky jednotlivých štátov Európskej únie. Potom tu máme ďalší problém a to je jednoznačne udržať mier v Európe. Udržať mier na Slovensku. Veď my, ako ľudia, ktorí chceme niečo presadzovať v rámci Európskeho parlamentu, musíme ísť tým, že chceme dosiahnuť mierovú cestu. Nie to, že ako chceme dosiahnuť ďalšie miliardy na prezbrojovanie. Tým vťahujeme celú Európu do konfliktu a Slovensko ohrozujeme naše deti. Ak si to súčasní politici, ktorí tam sú, neuvedomujú, tak jednoducho títo ľudia sú otrhnutí od reality a treba sa veľmi vyvarovať tomu, aby sa na títo ľudia dostali. Čo je veľmi podstatné ako právnik, tým, že dlhodobo pomáhal som tým ľuďom a pomáham stále zdarma, aj v rámci pandémie, chcem rozšíriť tie možnosti, pretože toto sú veci, ktoré musím riešiť sám, finančne sám. Moja rodina, ukradám vlastne svoju rodinu. Keď budem mať možnosť byť v Európskom parlamente, zriadím 8 kancelárií v rámci 8 krajov, kde chcem zaviesť kontaktné kancelárie, kde besedie vždycky človek, ktorý bude ochotný prísť na
kontakt od človeka, ktorý by hľadať pomoc, legislatívnu pomoc, čiže som podnikateľ, živnostník, som podnikateľ v oblasti pôdohospodárstva, potravinárstva. Milióny, milióny problémov, ktorí riešia z titulu Európskej únie ľudia, živnostníci na Slovensku a Európska únia ich našim členstvom likviduje v rámci svojho podnikania. Ja budem zhromažďovať v týchto regiónoch informácie o týchto ľudí a v rámci, dúfam, že národnej frakcie, ktorá vznikne v Európskom parlamente, budem predkladať neustále tieto návrhy a snažiť sa ich presadzovať a zapájať ich do fungovania v rámci Európskeho parlamentu, aby sme schvaľovali veci, ktoré ľudia na Slovensku naozaj potrebujú. Pán Geci, ďakujem za rozhovor, budem vám držať palce. Ja vám ďakujem veľmi pekne a nech sa nám darí a nech to zvládneme. Všetko dobre.